Vítam vás na 4. ročníku turnaja nezávislého života. No a dnes na tento ročník prišlo celkovo 18 hráčov. Máme tu aj obhajcu z minulého a predminulého roku. A teraz sa pôjdeme pozrieť spoločne do hracej miestnosti. Ja budem musieť byť trošku tichšie, čo určite oceníte. Vy ste si pozreli jednotlivé partie, aspoň tak veľmi v rýchlosti, ako prebiehajú. Takisto máme tu pekný cenový fond a občerstvenie. Turnaj nezávislého života, mám otvoriť takúto peknú cenu pre víťaza, ešte neviem, kto to bude, ale niekomu sa to určite podarí. Tu sa z boku usmieva najslavnejší tréner Miroslav Hláček. Toto sú srandičky.